keďže z môjho posledného meal prep videa vás tu pribudlo niekoľko tisíc, tak je mi jasné, že evidentne potrebujete inšpiráciu na rýchle jedla do krabičky a tak tu máme dnes náš prvý spoločný nedeľný meal prep. Deň sme začínali týmito chutnými broskyňovými vločkami, ktoré sú plné bielkovín, vlákniny a tak ťa zasytia na dlhšiu dobu, ale pokiaľ nemáte radi sladké raňajky, tak si ich samozrejme môžete zameniť za slané. No a keďže viem, že veľa z vás je skôr bezlaktozové produkty alebo úplne obmedzujete mlieko, tak som vám pripravila aj rastlinné alebo bezlaktozové náhrady. No a na obed sme si potom pripravili tento ľahký, ale sytý grécky šalát, ktorý je úplne ideálny na leto a ako rýchly snack, ktorý doplní dňu potrebnú pestrosť, bola táto tuňaková nátierka s lučinou, ale teda dá sa to aj všetko spolu vymiešať a máte z toho takýto šalatík s pečivom. A na večeru nám tam samozrejme nemohla chýbať tá virálna Hailey Bieber pizza, ktorá je teraz úplne všade, ale tu pripravujem vždy čerstvú, ale ak chcete, tak vám na ňu môžem natočiť recept aj samostatne.